a mám radosť, aj keď viem, že... Trochu problémy. Trošku cúvame, no. Nevadí, no tak možno, že sa rozhodli predsúvať a bude to prvé miesto v cúvaní. Takže to tiež je cesta ako prísť k víťazstvu. Ja som si prečítal, že spoločnosť DPD doručí v Európe až 2 milióny balíkov, takže teraz jeden balík doručujeme do cieľa. My na tribúne sa chystáme pozdraviť súťažiaci, sú to naši kamaráti kolegovia, ale aj súperi, takže olé! Druhá tribúna, Mitravica, olé! Jedna ruka sa zdvihla. Áno, vidíme napätie v tvárach, súťažiaci zaberajú, nevyhli sa zelenej tyčke, nevyhli sa ani malému takému náskoku, ďalšia zelená tyčka, každý jeden zlotý musel zaparkať.